Jeden z tradičných zvykov, ktorý sa zachoval do dnešných čias, je vynášanie moreny. Koná sa koncom zimy a vyjadruje túžbu ľudí skoncovať s chladným počasím a privolať teplé slnečné lúče. Na celom Slovensku sa víta jar vynášaním moreny. Spravidla sa jej venujú folklórne súbory. V pohraničnej obci Záhorská Ves tento zvyk nadobudol medzinárodný rozmer. Juj, tá mátoha, to je naša morena, ktorá symbolizuje zimu. A chceme ju teda dneska spolu s rakúskymi našimi partnerskými deťmi zo škôlky Zangernu. Chceme ju tu spáliť, hodiť do Moravy, aby sme sa už rozlúčili konečne so zimou a privítali jar. Hoď tomu počasie nenasvedčí. A kam ste sa vy vypravili s takými prútikmi? Na morenu. To je ušprung... Istota Slovaké. Prišlo to zo Slovenska, my to veľmi vítame, pretože spája to naše pohraničie slovenských a rakúskych občanov a detí. Milé deti, vážení hostia, pani učiteľky, učitelia, riaditelia, riaditeľky, predstavitelia obcí, dovolte, aby som vás tu srdečne v mene obce Záhorská Ves a Angernu privítal. Morena, morena, voda je studená, a teda hodíme, vodu oteplíme, s nebovým kľúčikom zem okolíme a rád vypustíme. Keď si šťastný, dúfaj do hlavy, keď si šťastný, dúfaj, keď si šťastný. Mir gefällt besonders gut, dass die Kinder auf beiden Seiten der Grenze die jeweilige andere. Táto spolupráca jasne rozpráva o tom, že deti na obidvoch stranách Moravy, ktorá nás síce spája, ale aj rozdeľuje, rozprávajú naživo medzi sebou, slovenský a nemecký, učia sa to a vidí to aj veľmi veľké plus do ich ďalšieho života. Die trennt natürlich bis zu einem gewissen Grad, aber durch solche Projekte sieht man auch, dass sie eben verbindet, denn die Kultur ist ja sehr ähnlich. Bolo to veľmi krásne pozdravenie jary našimi deťmi a našimi obcami, ktoré, čo sú zásluhou, ale veľkou zásluhou pani Irenky Limovej a našich dvoch riaditeľiek škôlok, pretože oni začali tento veľký projekt pred cirka 20 rokmi a my stále v tomto pokračujeme. Je to veľmi krásna spolupráca a hlavne učíme sa 7 hodín týždenne naše deti nemecky a rakúske deti slovensky. Záhorská Ves je asi jediná, neviem, či sa mýlim, ale myslím si, že áno, ktorá stále funguje s projektom rakúsko-slovenskej spolupráce a maličké deti sa učia nemecké piesne, riekanky a spoločne vítajú jar a je to úžasné, ako si vzájomne vedia spolupracovať. Pálenie moreny a dávanie do rieky Moravy je jeden z našich starých historických, dá sa povedať, že sviatkov a takýmto spôsobom vítajú v Záhorskej Vsi a v obci Angern na rakúskej strane jar. Pre západoslovenskú televíziu Milan Janovec.